Zdravím ťa. Volám sa Štefan Sámel, som z Dunajskej Stredy a chcem ti tu povedať zo pár informácií ohľadne internetového biznisu Dubly. Ja sa zaoberám internetom už asi 5 rokov, ale takéto niečo som ešte nikdy v živote nevidel. Niečo podobné už, hej, ale takýto koncept, ktorý teraz som objavil, je tomu už vyše skoro rok teda, čo som toto objavil a chcem to vlastne chcem pomôcť ľuďom, aby sa to dostalo aj sem na Slovensko, aby to mohli využiť aj tu naši ľudia a aby si z toho mohli urobiť zárobok, teda príjem. Vieš dobre, že žijeme takú dobu, vlastne veľa ľudí stráca zamestnanie, raz, dva, nikde nie je istota, nemáme možnosť, ľudia majú teda málo možností sa v tom priestore, kde sa pohybujú, kde žijú, sa okamžite zamestnať. Musia ísť ďalej, musia hľadať ďalšie možnosti alebo cestovať, veľa cestovať. A tí šikovnejší alebo otvorenejší modernej technológii majú možnosť teda z domu, nikde nemusia ísť, napriek tomu, že majú nejaké remeslo, ale ktoré sa už nedá využiť, sa musia naučiť nové remeslo a to je počítač, internet. Tieto veci sú tak zaujímavé a tak logicky pospájané do takého kontextu, že malé decko sa to vie naučiť, aj dospelák takisto. Budem tu teda hovoriť o takej príležitosti, ktorá môže zmeniť život aj tebe, aj tvojim známym, priateľom, príbuzným a mnohým aj cudzím ľuďom. Si predstav, že táto firma Dubly má takú ambíciu stať sa najväčším zábavným portálom na internete. Do 3 rokov chcú mať 500 miliónov klientov. Dobre si počul. 500 miliónov. A je veľký predpoklad, že to dosiahnu do 2 rokov. A o čo tu ide? Ten Dubly portál má vymyslenú takú stratégiu, že oni majú vlastnú menu, vlastný peniaz. To je ich kredit, ktorý sa používa na rôzne služby, ktoré tam môžeme využiť. Takže ak poviem napríklad, majú 3 sekcie. Volá sa to Express, potom Unikbit a Entertainment, to je zábava. Express to sú licity, opačné licity. Unikbit takisto. Je to licitovanie, alebo aukcie, opačné aukcie, alebo aukcie na ruby, ktoré môže hocikto využiť, kto má takéto kredity, alebo kto disponuje takýmito kreditmi. Na tie sa dá predplatiť, cez internet si ich zaplatí niekto a potom môže využívať niektoré časti alebo potom aj celý celok. Tak ja teraz budem hovoriť o takom balíčku, čo sa volá akože VIP, akože VIP balíček, kde to vlastne stojí 20 eur. Za tých 19,95 € dostaneš v balíčku 25 kreditov. Tie kredity, to sú vlastne za to Dubly muselo vynaložiť obrovské úsilia, kým to dali dokopy do tejto podoby a ešte sa to stále vyvíja, bude ďalej, ešte obrovské veci sa tu budú meniť a oni, to stálo obrovské milióny. Majú prepojený celý svet s počítačmi a servermi a strašne veľa ľudí na tom pracovalo, kým sa to dalo do takej kopy, že prepojené aukcie môžu byť online na jednom portáli. Na jednom serveri. Si predstav, že beží aukcia a odtiaľ z Ázie, z Austrálie, z Ameriky, z Európy sa tam zúčastnia ľudia a ako klikne jeden, potom v Rusku, niekto v Poľsku, v Čechách, na Slovensku, v Maďarsku, v Singapúre, v Tajvane, v Austrálii, niekde v Melbourne, v Sydney, Las Vegas, Los Angeles, to je jedno, že odkiaľ kliknú, tak postupne sa to tam hneď
sa to zaregistruje, že ten dotyčný klikol na ten na to znamienko a na čo sa tam kliká. Takže o čo tam ide. Tak si predstav, že to teraz boli na Express aukcii elektronika, potom karty letecké, gift karty, poukážky a takéto veci. A teraz to troška pozmenili. Zrýchli sa to celé. V Amerike sa to míňalo veľmi dobre, v Austrálii takisto, ale tu v Európe ešte málo ľudí o tom vie. No a keď niekto má možnosť získať niečo lacnejšie, dobre, ale tak 5, 7, 8% až tak, to, čo sa tu dosahovalo v Európe, v Amerike 20, 30, 40, 50% zisk, teda o to lacnejšie sa to ľuďom dostávalo, tak zrýchlili to, vymysleli, že budú predávať peniaze. Dobre počuješ, peniaze. To znamená, na tých gift kartách bude medzi nimi taká, čo bude platiť v jednom obchode, v druhom, treťom, piatom, desiatom, niečo bude na poukážky, niečo bude na benzín, niečo bude univerzálne. Takže budem to hovoriť tak zjednodušene, že predstav si, že je tam nabitá karta, povedzme 6 kariet, hej, na tej aukcii. 6 kariet stále v obehu. Ďalších a ďalších nových 6 kariet. Každá má inú hodnotu alebo cenu. Jedna stojí 50 eur, druhá 100, niektorá 125, potom ďalšia, povedzme 150, 200. A ty sa rozhodneš, že chceš tú kartu, ktorá má, povedzme, má cenu 100 eur. Nevieš teraz, koľko práve, aká je hodnota tej karty, pretože ty si otvoril tento portál, si prišiel na ten internet, otvoril si a už to je aktívne, hej? Niečo tam beží, niečo sa tam deje. Ale nevidíš konkrétnu cenu tohto alebo týchto produktov. Tak ty si vyberieš, povedzme, jednu kartu, tú 100 eurovú, klikneš, ak máš kredity, a za ten tvoj kredit ti to ukáže. A povedzme, tá karta má teraz cenu 92,20. Ako sa to stalo? No stalo sa to tým, že každý, kto vlastne má predplatené, povedzme tých 20 eurovú ten balíček, 25 klikov, tak vlastne pomáha znižovať cenu toho výrobku, alebo tej kartičky, alebo tých peňazí, čo tam je nabitých. To znamená, že to má povedzme cenu 60 centov, z toho 20 centov ide na to zníženie tej ceny. Tak teraz tam príde 10 ľudí, behom povedzme 5 minút alebo 10 minút, tak to je už 2 eurá dole. Keď tam príde 100 ľudí, behom hodiny, tak je to 100 krát 20 centov, to máš 20 eur z ceny, z tej 100 eurovej ceny. Čo je akože počiatočná tá hodnota. Tak to máš 80 eur. Tak ty, keď klikneš a tam bolo práve pred tebou 125 ľudí, alebo aby sa ľahšie počítalo 200 ľudí, 20 centmi, ty to otvoríš a práve si na nejak 61,20, tak hop, klikneš v okamžite, lebo vieš, že to máš 40% zisk. V momente máš 40%. Tak si minul jeden klik, alebo 2, alebo 3, lebo možno, že si predtým sa pozrel, keď to bolo ešte drahšie, to ťa nezaujímalo, si minul jeden klik, jeden kredit, potom si sa pozrel druhýkrát, možno, že to bolo ešte stále, povedzme, 87, 30, vlastne 40, to vždy v pároch ide, párne čísla. Ani to ťa nezaujímalo a teraz si sa dopracoval, povedzme, 64,20 eur a to ťa zaujíma. V momente klikneš puf, a bereš kartu. Raz za deň ten počítač si zapamätá, že ty si už na tú kartu licitoval, teda ty ju vyplatíš, alebo z tvojich kreditov sa potom vyplatí, podľa toho, aký tam máš účet. A vlastne môžeš dobiť svoju Mastercard, o ktorej som zatiaľ nehovoril, ale debet kartu, takú Mastercard dostaneš od Dubly, teda nebude na nej tvoje meno, iba že Dubly. A túto kartu môžeš využívať v predajniach, na čerpačkách, hoci kde a budeš s ňou platiť. To znamená, že ty sa tu dopracuješ k peniazom a minieš to, čo si zarobil, tým svojim úsilím, že si tam sadol a si s tými kreditmi troška
sa dopracoval k tomu a ešte s tvojim vstupným kapitálom, aby bežala táto mašinéria a pomôžeš sám sebe alebo aj ďalším ľuďom získať lacnejšie to, čo práve potrebujú. A máme najlepší produkt v tomto, je Dubli neporaziteľné, lebo najlepší produkt sú peniaze. To chce každý. Kým tam bola elektronika, tak tu menej ľudí na to chodilo. Ale v Amerike aj tak šaleli, lebo tam vedeli kúpiť fakt za drobné aj elektroniku. Takže toto som vysvetlil, čo sa týka express aukcií. Potom existuje tá ďalšia aukcia, to je Unikbit, to je časovo obmedzená. Časovo obmedzenie si predstav tak, že povedzme začína prvého aukcia a je to povedzme na auto. Volkswagen Golf. Bolo minule pred mesiacom za 11 000 eur. A končí povedzme za 21 dní tá aukcia. Beží skoro celý mesiac. A časomiera ukazuje, ide dole a kto si to auto kúpi. No asi niekto, kto ponúkne jedinečnú cenu, ale tá jedinečná cena nejde smerom hore, ale smerom dole. To znamená, že najnižšia jedinečná cena bere auto. A je tam aj taká kolónka, že rozsah od do. Takže ak nechceš dať iba jednu cenu, že povedzme stálo to auto 11 000 a ty dáš za to 2222 eur, no a ukáže ti to hneď vo farbách, že či je to voľné ešte, to je taká ružová farba, červená, to je už niekto na to licitoval, to je teda minúty kredit vedľa, alebo zelená, ktorá obsahuje najnižšiu zatiaľ ponuku jedinečnú. Takže ty si môžeš dať aj, že od povedzme 1821,20 do 1283,40. A ono ti to toľko kreditov po tých 20 centoch, ktoré to započítava, odráta z tvojho objemu, ktorý tam máš. Takže takto budú tieto kredity míňať ľudia postupne a keď ich minú, tak si ich musia si dokúpiť. A teraz prichádza niečo zaujímavé. Ty ako obyčajný bežný človek, tak vlastne by si chcel mať čím lacnejšie tie kredity. A môžeš to spraviť. Môžeš to urobiť tak, že povieš kamarátom. 10 kamarátom, keď povieš a ich to zaujme, teda vybereš si zo svojich 20-30 ľudí tých 10, ktorých to zaujme a možno, že to všetci 30 budú chcieť robiť, alebo sa aj naučia ten internet, lebo to nie je až taká veda sa to naučiť, tak postupne môžeš spraviť to, keď ich zaregistruješ, oni si predplatia mesačne tých 25 kreditov, že vlastne za každého jedného dostaneš 2 eurá, to znamená z 10 ľudí máš 20 eur a už máš svoje mesačné kredity zaplatené. Tak to máš zadarmo členstvo. A keď sa potom ešte rozhodneš podnikať v tomto, tak potom ti vysvetlím, ako urobíš ďalšie peniaze z toho, že si budoval sieť, spotrebnú sieť, pretože toto bude aj o spotrebe, lebo budú tu aj normálne nákupy, ale nie presne, že normálne, ale zvýhodnené nákupy, lebo sa spúšťa aj web pláza, taká predajňa alebo taký portál, kde môžeme nakupovať s Dubli kartami a vlastne môžeme nakupovať s 5% zľavou. Tak hoci kde minieš, tak máš 5% zľavu na to. Ešte okrem toho, čo si tu vydobil. No takže tvoje členské môže byť zadarmo a tí ľudia sa takisto, keď sa postarajú o to, aby mali vlastných 10 ľudí, tak a oni budú mať zadarmo tých 25 kreditov a môžu licitovať na to, čo ich zaujíma. Tá karta alebo tie peniaze, ktoré oni chcú odtiaľ vydobiť. Teraz si predstav, že niekto si dá tú námahu, si sadne k tomu počítaču a bude licitovať povedzme denne 2-3 hodinky a urobí si 30, 50, 100, ja neviem koľko eur denne. Iba z tých rozdielov, ktoré tam získa. Denne. A ak má ešte aj sieť, to znamená, že
má 10 ľudí a ty tiež si tam zaangažovali ďalších po 10 ľudí. Máš 110 člennú skupinu. Zo 110 člennej skupiny, keď ti poviem ako a čo, môžeš zarábať 1500 eur mesačne. 1500 eur tak, že iba raz si to nabudil a stále máš peniaze z toho. To je taká príležitosť, takú si ešte nevidel. A čo sa týka ďalších a ďalších programov, to ti vysvetlím na budúce, lebo tu je ešte v tom strašná spusta. Tu ten entertainment, tá zábava, tam je hudba, 18 miliónov skladieb, Cinch program, ktorý sa dá stiahnuť na inteligentný mobil, videá môžeš pozerať, filmy, hry, to všetko tu bude v takom kontexte, tak to bude dané do tohto projektu, že to budú chcieť ľudia, strašne to budú chcieť ľudia. Spústa ľudí už to teraz využíva a ešte obrovské množstvo, milióny ľudí to bude chcieť. A máme tú výhodu, že o tom vieme skôr ako oni. Nie oni budú nás registrovať, ale my budeme ich. A tým pádom začneš zarábať a tým pádom sa ti zmení život. Tak ja ti želám správne rozhodnutie a skontaktuj ma čím skôr, aby sme mohli začať spolupracovať. Takže želám pekný deň. Ahoj.